Witam Was, Kulatku. Bože, tyž den sa žane pokyvena zariadovania posredkovač nemožu, kaž to hevak při vitanju činju. To jedzie kuda fara, žane mi je stajne, a tu ištež žane mi je mietane z rijemi a spivami ze zabavu a žortnym programom. Kak dlho ešte dobim vutrač, doniš so zaso zetkavač a zromadne svetič nesmeme štuvie. Z najmenča skýčime z Vulatkom byt na serbske vosibitosti a starostčeve tovaršnosť čistcova. Tu naše téme. Češke čase, kak doživia Serbia ve skandinavistkej a Tajvánie koronovú krízu? Zrúdne dny dopomnenky na ve serbských staviznách junprotne jutre. Nevšetná vúčba, mali přečeli o přírode staraja sovo krokavy a žavy. Či koronovej pandemie dále ľud a kraj zabieraja a my Serbia nesme to vúzači. Ište všetko kneží v pestovarniach núzové zastaranie je tojšto ľudí od krotko dživa potrechených abo dživa z home office. No a zjavne svedženie, te môžeme tu kvíľu zabiť. A tola pytneme z najmenša v nekotrých všetných situáciách zaso trošku voloženia. Tež, když ličbe s koronavírusom inficirovaných v budeskim a zoreskim okresu hižo viace exponenciálne nepřibieraja, nie je pandémia tola hišče pod kontrolu, respektívne převinená. Tohodla páča tež ve Vúžice dále v obmezovania a zakaze, zo nieby so vírus hižo tak spiešne přenies. Za cirky nepáči hižo viace zakaz zjavných božím šov. Miestem sme 15 osobu s odpovedným odstavkom miesobu viezo, zásoby cirkvi kemše sobu svedčiť. Dále nevie se pak vostane, hač a dy budú v Serbách sviatov opravenia, firmovania, respektívne konfirmácie. Dôž nesme cíva vosada romadže kemše svedčiť, sa božem še, tiež dále přes internet přenesú. Šule vostanú dále, za väčšinu šulerov znamenča, zavrené. Jenaž odkadne letniky kaj štule na serbskim gymnáziu písaja tučasne svoje prúvanie. Od přichodného týdženia pak majú sa po voli Sakského knižnostva kubvanišča zasa krok po kroku za všetky šulery vočinič. SPTVS Serbský poskyt k týdženia vysečí. Tak reka nové online ubeđovanie založby za serbský ľud. Kúže týdžen metuje žiri jeden online poskyt ze 100 eurami. Pri ní do večera bych u rajbičanstve modostní, kot si sú luštne video, ke letuším jutram nahrávali. Aj, my sme sa potom trošku uvečkovali, začo budeme tuto metové hodnoče 100 eur užívať. Nazbožo nám žiadne košte přes tuto video nie sú nastali. A tu sme sa rozsúdili to za dobrý skut dále dať a sme sa rozsúdili za akciu Štarmkin Nordrežane a tam chceme tie peniaze hodnoče 100 eur dále dať. Dotal nehodí sa riec, kak dlho budú v obmezovania koruny dla ešte zjavne živenie postajovať. Jasné pak je, že nebude po korune veľa hižo tak každá pandémia. Všetne svyšeme, chcejo, nochcejo, kak pandémia naše všetne živenie tule vovlivuje. Ale kak doživiajú ľudia v druhých krajach, abo konkrétnišo, kak Serbia daleko vo domizne zdalení ju zmištruja, tež, když nejsú smeli jutro domoj. Norvegska, kraj fjordu. Tule blízko vono mesta Oslo v mestačku Hornefoss, bydla Munkec. Hej, vi a familie Müller, som bu i Norge. Ja sem Jörg. Ja sem Diana. Ja sem Felix. A to je tun Fritz. Nan Jörg pokáda sa šunu, aby sa nedoraz dživadla do kraja podal a je tu ľubošče dla vostav. Tyž Mönkece v Norvegske ešte i korone doživia, tak dobrachu tyž tu deti doma ostač. Viele viace, pak sa v minulých týdinách zmenivo nie je. Živino by potrebovalo celé normálne. Oni sme zakázaní smeli vonič. My sme mohli nakupovať čič, my sme mohli do mesta núc, my jenéž nie sme smeli v väčších skupinách byť. A čo ešte co upúčovať v lesu, v horách, to je čo možné bolo. Celé bez postajenú pak tiež tu nezvosta. Tak dobeže na New York, kýž je v veľkým psychikriarským závode přistajené vo doma dživač. Připodľa dobeže samo deči kupovať. Všetce lohko to nebe. Ja prem tobe je môj zaujímavé doma byť. Svoj službu, to je môj
Kusto Wutschera Pschausat. Du mit dir, ja, sagen wir auch, Hanno. Alle, da muss ich den Apinatze wünschen. Tež serbske jutre sú mňkece norvegske sviečili. Poprom pak poda sa svojba koždoletne z daloké norvegske rúžice, šako je na njok tež kšižo, aby letca ke 26. razy sa bojechal. Hadžo čiho piatka by mi to šo šojene, ale potem to také započalo. Postach svilbiť, zo to nešto pobrachuje. Cele hinajšie napravy hač v skandinávických krajach dožívia tu chvíľu ľudia v Ázii, napríklad Tajvánie. Tu studuje Janka Paulikec tučasne sinologiu. Nihao. Všetne je ona s viestotnými napravami konfrontovaná, tak tiež pri čítaniach. Ty dobíš všetce, čo jedno, že ty díš tvoje masku nosiť a bola univerzita napríklad, mi ty všetce temperatúru meria. Dočasne so napúč domoj podač, vôjte mi Janka hižo přemyslovala. Chce pak svoj v Ukrajine z mesta na Kožipa dokončiť, a to hač runeš je netko runie, stisk sa tomu iznú vulky. Hej, vizor kus sa mi šetce stiska, ale mi sa tu kytro dere, že rune, keď ja ju mám jara dobrý čas a studiu tu moji reč, a te dve mesace ešte ju neske utrajú. Vročo do severnej Európy, vo vôsobitom pokročovaniu švédskeho knižostva, je sa minulých týždňoch mnoho diskutovalo. Jankovo je tu so svojbou miestom už viac až 20 let blízko Göteborga živé. V zajšvých dňach pak sú sa tiež tu napravo prečovo koróne přivúcili. Aj vieš, že sa to zmenilo. Tie obchody majú jara Češko a tiež, když oni očiny nesú, majú oni Češko přeživiť. To, když ľudí jac ničo nekupujú, tak veľa jac nejdu do mesta nakúpať. A tie do hoščenca nikto jac nejde, to, když oni strach majú, tie vieš, a to natýknič. Leto 2020 vlastne ľuďom netko hýže ako leto koronavírusa pomiatku. Naši Serbia v Ukraju pak majú dále nádžiu, zo krízu hýže bôze převinieme. To ešte doživíva nesem jutre bez kšižarských procesionov. Samo NDR-ským času, když mi jachu letma konie a zjavne vúznače kvíre rúni von prašené nebie, doživých v Radvoriu samo muličký procesion báčonských kšižarov nepodajú so v obstejnosťam. A letca? Doživých mi jutre, na ktoré so tre dlho ešte dopomníme. Vosebite štodla, doke švíriví ve všelakých vosadách dopokazachu, zo jutro na Haliluja neladajo zakaza jechania mocne zaklinči. Konje na pastie, puče prúzne a vopuščene. Jutre ráno ve vosemich. Také štúm je s kulovom a sušecami vúpada lieca všúče ve Vúžice. Miesto mocných procesionov na konjach podachu sa mnoze kšižarjo piši na púč. Také štú ve súšecach pola svoj ve Brezanec. Ma nechnú ho tak blízko rančiť, tvoj Petr. A tak zaklinčeše viesové poselstvo zrova stanenia tuton raz na celé nezvučené vášne. Halleluja! Ale za Petra Brezana je to tohodla bolostné. Od leta 1946 bieše von každé leto kšižer, aby na tutom dňu svoj 75. jubilej svedčil. A vinšk za to by hižo zhotovjeno. To neho has dotal žaden kšižer docpil. Kuluský procesion, ve ktorom špeta Brezan subojecha, je najväčší a najstarší ve Vúžice. Od leta 1541 je tradícia dopokazaná. Jeje korenje pak sú veľa staršie. Spočatky jutrono jechania namakaja so ve předčeščanským času. Hiža před 1000 letami maja konje pola Serbu vulký voznam. Nic jenož v objechanie polu dyrbieše dobre žne zaručič. Tyž vo mirje a vojne tedy konjace orakel rozhudži. Jeli zo sviaty kujn na Libiu stupi čanu svovinjo do vojny. Přes lidstotky nastat tak jutrone jechanje. Ani krize, ani diktature, abo vojny nemožachu dotal tradíciu přetomeč. Samo 1945 ve posledních dňach druhé svetoveje vojny sú jutre kšižarjo popuču. A des moj za šunovom byli, sú najen raz kružili ruske leta dva.
nad našim procesionje. Pidoča sovjetskih letadvo tukaja na poslednu mobilizaciju nemsko vojska, jako konje z povetra vuladaja. Akle v poslednjim vokom miku so zavroča. Ali one je tak, so su tež ruski letadva huboko dele šli na tom procesion, to su te konje so pošili, a potom nekajke so zranili, te dele paneli a tak dalje. V NDR-skim času ne bi jutrone jehanje pola stronsko vjetnistva voplubovane, je pak tola tolerirovahu. Aby ho pšišjem skurilne vokomiki, tak až jutro 19.4 a 8.10 v Pančicach. A musimo jo tako stali, a te kšižore so von boli, a najmoj jo šir, že ho vilke transportore duriš od Kamenca na smer Budešin, zes, haj, če smo mu pravi, tam leža nekajke rakete pod temi planami. Stotki pšiladovarjov, ki šišče nekotre menšine do toho, šižarijam pšiladovahu, doživihu v Pančicach transport sovjetskih atomovih raketov. Fotografovač to nihče ne je, najskjer so zvirjo. Also to bo je najskjer vulke problemu dostal. A dla korona pšikazo nehoči so te šlica, kužde v obraz za zjavnost. Všetož najbač zakaza doživimo, jako kamarove tim tež šižarjov na konju. Unje tak, kajž dalše vosebite v okomiki, jutro v času korone svjatočne svečič. Tak, kajž v ruženče. Cirkej, Dudlava a Benno Noack. Vjacore raze raje vusam a 6-6-letne v prusne svjatnice. Koncert cunih zvukov, a symbol za jutro 2020. Vosebite svečen čišine. A vostanemy nedom przy nieuszednych wokomikach w związku z letuszymi jutrami. Szako bieleca kreativita w osobie praszana, a wiezo technika. Zo nieby so nichtu Bożym się zdać trebał. Sobota do jutrończki. Posledne przyjote w Kroszczanskiej Farskiej Cyrkwi. Za nieszto hodzinu ma so tu jutro na Sjata noc przez livestream wusować, a wiezo te svečić. Z technického wida żane lohke wużadanie. Je večer a jutro na svica so mjestem sveči. Dola poprom v tudem času polne pjelne na cirke z verivimi vostane dale prozna. Zato bišči so Boži dom v pisanem šače, a votnetka tež originalne, na ščelaku a na vobrazovce přes livestream. Haj, tež to, bilica premjera. Tute jutre nejsu jenojš nekak nezvučene, one su spodjune. Šo, što je še nam hevak ta klube a važne, drbi bič leca hina kač zvučene. Vulke to vužadanje. Vjacač 5000 kroč je se livestream jutronejo noce kliknul. Pšet v obrazokami, pak ščeva še kemše vohišče vele vjace pšiladovarjev. Šitko hinak bi leca jutrončku tež v Votrovje, mesto kšižerev na konjah, vuladahu vjesnjeno kšižerov z krde na sčenje. Lucia Škodžina je tudi narazovala. Med drugim bi ena ideja v teh modrostnih prišla, da može jen ta niče z krstje dobil, niče napuč pisati z krdu a tak dalje. Vse moji muži pojedal, da pravno, hej, ja ne haš daš še ponak pokone molvač, ampak tako, no. Kaj čak, ja, jo na plastrana, tako, tako ne bomo to mogli pisati. A ta mura se celi jedno poskiči za tega neštoha, dokaj še vam rade rysujo, smo to pon tak štineli. Za en kus po kšižore tla vidi, po nas v otruje, hej. A potom z dybkom 10.15 zaklenča tež tu jutrone posestvo. Mesto kšižorev bych ju so vjesnjeno při domskih zromadžili, šice z odpovednim odstavkom a ze svojskih ležonoščov spivajo. Apropo leca šitko hinak, roženče v ladah mehišče cele morijo kšižorev. Ani od čopote ne daščaj se odrašič. Alte Jahre zuvor, du gehst ja doch schon Schorne, aber es wohnt zu der Schorne Jahre hart zu hart, wer hat dort da, jetzt schon Bocci.
Jutre 2020 tež to byli co možno. Nic jinak tuto mají kádlo mají nevostane letuších svědčen, jako celé vosebité pomiatku. Kaj šice vieme, dieči z Čišinu a pobožnosťu vabič nemôžeš skýre s barbenčkami a konimi. A tak je si Dundák, dičací reporter Serbského rozvosa, dojutru akciu za dieči umysliu. Pýtaše menúce za najrinčím molovaným kšižerom. My to je jechanská hodina. Thea a Paula Skulova mati runie kuskviac kvílik molovaniu hačevak. Po pravom však rika dopodňa Thea do mierce nadavky, Paula a Gustav mate hinejšu zabieru, špagát za mač Aleksandru. Na tutom jednom ranju dojutru, jako pripodla serbský rozvoz pískaše by to kuskinak. Hej, po pravom je dova Thea do mierce nadavky, zotojíč, a ja chcú Paulu zabierať, a to som ja videla, že je bola vás Tak vůbecování se smalovaným křížovem a to by Paula nedom přes jedna. A se synova, to jsme si vůbila dali v obraze, što doma mu obkyč bovač, ka se jim kuň molveš, to doby šo podla boč. A netraje še důvo, co tež vůlka sotra nadavky nabok boží a se křížerje předovza. Však maja tež křížerju svoj běký šlica svůj cilindr kamory vostajíšu. Já se Štefanova. Wie Stefan, drei Bits, ne? Was kommt denn rum, die Lucha? Ich stehe da. Tak podaštaj so Pauline a Tejine kšižer zromadne znika k štúrce či dalšimi ze všech vôsadu jutrojnčku do digitálneho sveta. A pilným dječom by Dundák tiež vôsebite myto slúbil ješanskú hodinu. My prešívame sme to vonila. Hej, to by veselo vůjke, jutře nepřineš kapotat a ponče tak ráno poješť, to byš rejné, hej. Nětko říká za soce, dále susodžíc po ní opytač a so nadžíječ, že je korona boze nimo. Já se celé jara veselím, že já na jen, že já to vlastně nekde a možná na jen vůjky konu ješač. A klietu se potom vězo zase pola vůja kšižeria jutru na dompuču do sedva zaliesť. Hej, a nešto viac z tutoch obrazu dječi vidíte na koncu vúsovania. Domovina je vítava námiet živovie skupiny Zjazka ve přichodže tiež serbskú variantu svojbnoho miena žony do vúpokáza zapísač tač. Pravo svoje mieno po serbským vášnu zapísač moc slúša po slovách předsedy Davida Statnika k svobode vúznača, kajšto vústava zaručá. Zjazkové knižostvo chce pak hakle ve přichodnej legislatúrnej periode vo reforme mienového prava rozsúdiť. Dota nie je v Nímsky možno si napríklad koncovku ova do vúpokaza zapísať štač. Domovinská župa Michal Hornik je pre ní džil doporúčeniu hotovajnčov za serbskú katolskú drastu vozivýva. Sú to pokyve za kčínsku kmotru, preniesiate opravenie, filmovanie, žarovanie, bože čevo a putnikovanie do Rožanta. Mez druhým nemieva so národná drasta pri tutých skladnosťach se športovými čriemi a navúšnymi debienkami kombinovač. Kovo hotovajnčo chce se svojim dživom pokročovač a mez druhým tež ešte doporučenia za kvase znoseč. Založba za serbský ľud je digitálne serbské poskytky na novej internetovej strone zjava. Pod adresu info.zorben.com je nimo poskytkov serbského kultúrneho informáciu veľa dalších pokazkov ze serbského digitálneho sveta. Strone institúciu, svoniky a r, rovne takáž možnosť čes serbsce vúknič. Nimo toho sú zestajili pšelad poskytkov a akciu tovarstvo kajštež privátnych ľudí. Za najoriginálnejšie také ideje spoští založba myto serbský poskytk týdženia v Sči. Serbovka Gabriela Maria Šmajdžina je dobyva nemské filmové myto v kategórii Najlepša podlanská rajarka za svoju rolu ve filme Systémsprenger. Film vo rebelijské holce by vúlky dobyčer letušeho mytovania. Je v osom všelakých myto dostal mnes druhým tež vône myto jako najlepší rajný film. V starobe 81 let je z počátka apríla zemrel serbský divadelník Mirčin Svodink.
45 let je v nemsko-serbskim ljudovem dživadle serbske a nemske rolerav. Nimo to bi vjacore leta v umilski navoda lajske je dživadvoveje skupine Sernjan Rožant a pozdišo skupine Kulovskeho pratrustva. Sluharjam serbskeho rozvosa bi Mirčin Svodink znate jako rečnik džičacoh v usvanju mez drugim v zeri rozvose cvojba. Hej, suchota je lica znova vina na tem, zo ličba amfibiju votebira, čim važniše bihju tuž kitne pvote, pši kotrž so krokavy a žaby romadžišju. Bettina Wenderotova je všedny džin se s džičimi doma vúživa za hodinku přírodovede pod hovým nebjom. Zato sem se s džičimi do Dobrošic dojeva, če ste po nekotruh 100 metrach pšipolu od zažného naleča nizký pot. Na dohromady 13 kilometrach a pši 20 miest na regione vokovo nesva či dva tajke vuladaš. Kujde džin te duže juve te pote přebeža, kujde rano. To sú naše sobudževačarjo a tiež veľa dobrovoľných. Dženca je tiež vednica přírodoškytnej stácie Angelika Schröterová se svojimi džičimi ráno za popuču. Tak zeznaja perachy nudom raz nekotre družiny amfibio, napríklad červenia brúchatú kunkavu. Wenn jetzt ein Vogel kommt, dann macht die entweder die Kranstellung, Beine und Arme nach oben und dreht sich dann rum, dass der Vogel erschrickt und von ihr ablässt. Je rozeznavač moc je při romadženju vážne. To bi se tiž dokumentovač, kaj družine, a kako da so se spirali, haj. Dženca so nimale še bove prozne ostali. Noc bi je zimna, a je pše sucho. Idealna pučovanska temperatura je pola 8 stopnju, a došč dešča je trebne. Vlastne dve lecu so nas špatne boli, a leca imamo tižni problem, so te to popravom jara čupva, a mene deščika, a to je dla oni ne možda bežeč. Najprej je tupše zima bo, a nekaj zase obše čupva, a tu deščik faluje. Čim važnejše je, zo pšin luči, ki so se čkvoti namakali, višče přespuč kate, češ nejakaja dječi maja važnu misiju. Ja še ženi nisem žadnom žabom v ruce mila, da bi ja sem si muslava, da bi mokra, da pa bi celo suha. A daljše dopoznače dženca? To je na kobuku a krupava, ti smo nagali tam pši poče. Nik moten tam do hata sadžimo. A nik punže vona do hata a bude svoja jega požiť. A jeli on bačo nešlapne, so potom zase na druhú stranu poda, vezo boje a derie škitana. Ďakovano takým pilným pomocnikam, keď sú dženca bio hodžine přihače, to je što nauknili. Na polach je všetko suché a tola von rozče a so žneje romak. Bivy alebo zelené v police alebo s miasom, jun marič poprom nie je kumšt. Za Mateja a Jakuba poznaču tola. Vobaj so zvážitaj na vúbeđovanie. Štú vári lepe romak a štú môže žiri se svojim romakovým vúmilstvom přesvičiť? Za najúčenstnejší duel smo sa s Jakubom budesky veľmi kúpetávaj, ale když chceš nešto váriť, vieso, trebaš přídavky k tomu a hoj. Všetka nakupovač, vecvobstarač a do kuchyne znamiť. Za naju jič vupetamoj se vieso jenoš najčerstvíše a najlepšie produkty. Matej spýta so se zeleným romakom a nudlemi, ja s bivým romakom hejdušu a sos hollandaise. Monika Lukášová šitko dere v obkečbuje, hižo mesac nie so tu ve kuchni varivo. Taká čiha kuchna, dženca také votečenia, kak vám poprom je tu chvíľu, tu tie kríze? Hej, mám Monike, vod 22. mrca kuchnu zaurenu a hoščenc. Hej, najprv sme sa dobili vzor na tú celú situáciu zvučiť, tvore bych ju tu, štenc mi tvorami čini. A druhá vec, že ty tu tých přistajných kýšen máš, ten s tými nekej činí, ty sme mu nekej šich na krotko dživo přizvili. A my sami, ako předozačili, sme si celý jednoho nekej tú situáciu tak přizvali, kaž ona je. A chceme si jen reálny čas a svojbu činiť. Lukášec svojba je so přečivo, dodavanskému servisi rozsudživa, dokež nebychu mohli tak svoj slup najlepšie kvality garantovač. Hač dre môj veľbykový nivou docpie môj, tu iš najprv raz Romak Bilič. Matej je hižo od samo dobrý kucho, ja som vesový, co som menu nekotre raz doma zvučovač mu. Ale v cudzej kuchni varič je tola nešto hinejšieho, Matej a ja vojujeme tak hišče s pfúnovým vonišťom.
A to z wuspichom. Oh, dorze. Warte, ich trenne dich ruck, als hätte ich das Orze. Schimmer tun. Nein, doch, ich schiebe auch an, Jakob. Du bist es nicht mehr so gut. Ah, wieso? Nitko pak šitko po štručku beži varene zelene romak vie mati do dobrije sušenije šunki, pola mjesto da varena šunka. Skutka išto ponoje, zos holandis nam je šeč. A hižo je talas prihotovane, te žuri je hotova a pilne vopta. Jakub, du hast eine Jenromak Jatzegäste. Hi. Wir nutzen okay. Jenromak als eine Kombination, als du uns musst du als eine Juschku. Gott hat schon mit der Radio. Jakub. Scheidne hat Sport, Kultur, aber nicht gleich Schule Svedjenje. Du hast nicht im Nesu Žane Zariadovania dovolene. Nimam neuich dalších súvod tučasnoch v obmizovaniu tej šicharjo potrichení. Hinak, hač v druhých športových disciplínach, pak nemôža jicharjo vo dženca najúce šitko stejo a ležo vostajč, pšetoj škonie dobia so dále hýbač. Tej ište štúčasne žaden zromadne trening možne neje a hišče ničo na bozomne štart jechanské sezóny nepokaza, sedža nekoci jicharjo tola, nimale všedne, vysedle. Šako dobia so konie, ale tež jicharjo sami. Najebač pandemije, dale fečažeč. Naha, jen to nečni jeno šlatvočunje, jen to tični za sebe, a za veselo, a ti zabujem sam dale šišo take, a pa ne dve, da možem čirne leto to pon pokazat. Pomagu je to ti kus blöde, bez toh tvoj pčetelo, a tak, a ti za ne turnire niso, da to ja šom skoda, rune da še nekaj vid, tu na tunko in stedina, bo nekaj poprom tu na tun turnir, bo pa ne to poprače skoda. Wieso hat das Skoda, best Pschetschelo, Attagdale, alle mit Doma, nicht das schaffen wir. Was ich bei der Dorostwo, Jecharjo, je Posta in der Corona-Pschestowka, Ulke Užadanje. Hat schon nicht mal Jecharjo, kein Bobkec, in Miłoczycach tučasne Viace, Kwile, za sebe a svoje konje, je čas tola nespokojace. Šako su sportuce pouni Elana, a su se za sezonu tu išto předovzali. Wir buchme nike tijin pojutrach, milizno Sachske Mischtorstva Junioro, das ist so die Wortpreili. Also da ja, seine Schichten, zähle was wie der Chas, am Monike zähle jednere, na auch nimmer sim upgadget. Nichts zähle tak bolostne začuva kšeščan zarodnik, wotprajene turniere. Hat schon nicht bittig, wun sa tučasne račo nimale kužde kunst tijina na druhim ubeđovanju u obdjeliu, može nan dve uđešći za situaciju to šdjere v upgadget. Njune na žan pat na koncu, dok je zato nihto ničo ne može, a nam sa šim sam sneđo, wieso, da du mal die Leute seit dem Morgen wusstest, dich da alle hochgewacht, haben nicht die Wulke, wo du an der Letzte, da im Nebudu. Dabei war so letuscher jechanska Saison, wo Projekt komplett ne Wortpeitsch, wird das akschestene Saarodnika toller, dich mal ein positiver Effekt mehr. Schako bei Kroschan, tak, letot lehe, Titel niemsker, mischt auch im Nordstranskim jechanu Amateur und Nes. Scheuerden hat Spola Saarodnika zu Kroschitzach, aber Pola Bobkets will Miłoczycach. Schütze, Sabse, ich habe eine Nadji erst, dass Major Proje Bose, dass das Romad nicht trennen a so Ubejovac. A so Domjace Turnier wie Horkach, Kunstlecha, Tola, ist der Budget. Tako k džensišemu vusevanju prijevamo časvercu kunst tijinja. V Zarodce če zavište hižo šitko sporedžili a zradovali nitko, dež tak a znak druge ničo ne vabi. A doke šak mame hišče jutrone čas pokazame kroženovanju? Digitalne kšižarske procesion nastate z barbenško naših džiči. Vele vesela pšitem a meče sorene vostančestrovi. Božeme, hač do junija.